Vítajte u dnešného dielu Sanitka! Sanita dneska ide zachraňovať človeka. Ide sa zachraňovať ďalší ľudský život. Ježišmaria, do rampy som narazil. Ježiš, budem platiť sanitku. Doditi, no tak nebudú mať elektrínu, debili, no čo sa stane? A vlastne tady ja to nemôžem, tu zlodeji kradnú, tu oni kradnú to musím otočiť, oni podľa mňa budú páliť pištolami. Ty kokos, tak to musím pakať dojiti okamžite. Ježiš, maximálkou to vyťahni za 200. Ježiš moja, no elektrínu zase hovorí nebudú mať, aj no fuck. V ceste sanitárovi stoja plamene, ale jeho to absolútne nezaujíma. Je v ceste aký oheň, no jeba na to. Jež budú, kurva, to som zle vybočil. A na budú tu vypera, že nie, ja poď ty vymrdá na pičovi. Policaj si len tak stráži tunel a čo neuvidí? Sanitku. To čo je za svetovaného sanitára do piči? Ty vole, ja som spadol do kurva, ty vole, som dostal šmek do ryti. No musím zavolať helikoptéru pre pomoc, no. Tak nakoniec sanitár zavolal helikoptéru a čo sa stalo 5 minút? Prišla. Konečne helikoptéra, ty pomalá zasraná píčovina. Prečo ti to tak dlho trvalo, zachránka strana? Vole, ma vyhodia kvôli tomu z práce. Vole, koho uživím? No svoje tie deti. No bez manželky, ktorá nepracuje, lebo není. Ježišmaria. No čo už, no. V helikoptére v skutočnosti nesedí záchrana, ale zlodej, ktorý sa chystá sanitára hodiť do sopky. Pane, prečo som nad sopkou? Pomoc, nehaď ma tam, prosím. Nehaď ma tam, prosím. Prosím, nehaď ma tam. Koniec.